Zhodnotí zápas. Áno. Tak my sme do Michaloviec prišli s tým, že samozrejme chceli sme zvíťaziť v tomto zápase. Bol to prvý zápas sezóny. Myslím si, že obidve mužstvá predvádzali kvalitný hokej. S tým, že prvú tretinu myslím, že sme mali trošku navrh, ale bolo to vďaka presilovým hrám, ktoré sme mali, bohužiaľ. Nepodarilo sa nám ich nejak dneska realizovať. Prvá tretina skončila, dá sa povedať, 1-1 rovnakým výsledkom. Išli sme do druhej tretiny s tým, že zase sme chceli pokračovať v tej hre našej, jak sme začali. Bohužiaľ, boli sme často vylučovaní, začalo to hlavne v tej druhej tretine, tam sme dostali, dá sa povedať, gól do prázdnej brány, keď domáci využili a dobre zahrali presolovú hru. Takto skončila druhá tretina, do tretej tretiny samozrejme išli sme s tým, že chceli sme hrať nátlakový hokej a donútiť domácich robiť chyby. Bohužiaľ, hneď zo začiatku dve presilové hry mal domáci tým, podarilo sa im dať 2 góly. Dá sa povedať, že toto rozhodlo o dnešnom výsledku. V závere, dá sa povedať, že sme len skorigovali a zápas skončil 4-2, ale myslím, že obidve mužstvá predvádzali dnes kvalitný hokej. S tým, že šťastnejší boli domáci, využili 3 presilové hry. Na to asi